posledných dňoch zažíva Saska prudké záchvaty kreativity a nespútanej fantázie. Najskôr Richard Sulík vyhlásil, že Saska ide vyhrať voľby, pričom aktuálne sa nachádza na prahu zvoliteľnosti. Potom s pýchou zdôraznil, že na prvých štyroch miestach ich kandidátky sú dve ženy a dvaja muži. A to je presne ako v skupine ABBA. A ABBA bola predsa úspešná, nie? Tak aj oni si asi myslia, že budú. No a napokon liberáli prichádzajú s výzvou pre školy, aby sa zapojili do iniciatívy Maj bez domácich úloh. Školy podľa podpredsedu strany Grelinga môžu fungovať aj bez domácich úloh, keďže tie nepredpisuje zákon ani žiadna vyhláška. Týmto chce primäť pedagógov vyučovať inovatívne a kreatívne a prakticky. Toto je veľká téma. Viete, existujú také vína, zlé jazyky hovoria, že na záhorí vraj vypestovali okolo Perneku v tých horách. To je, že očipuč, stenoles a tigrí úsmev, to sú tie odrody. Áno. A že keď sa toho napiješ, tak nadobudneš neskutočnú silu. A keď robili testy na myšiach, tak dali chlipnúť myši, tá vybehla pred tú dieru, ona búchala sa takto po prsíčkach a vykrikovala, kde je ten kosúr, nech ho roztrhnem. Ja si myslím, že Sulík si chlipol z toho vína a chce vyhrať voľby. A všimnite si, oni si hodili tie staré mesá do nových Texasiek, vyzuli sa, že vraj sú iní. No. To je ako teraz pôsobili ako jednotka čerstvosti. To je taká reklama. No a k tomu ešte by som chcel dodať, pokiaľ ide o to vyučovanie. Mm-hmm. Prednášať vraj budú Gajsenovci teraz. Profesori Gajsenovci. Aby sme sa dostali na tú intelektuálnu úroveň. Ale ja by som k tým domácim úlohám, lebo som matka piatich detí, viem, čo sú to domáce úlohy a už sa tým zapodievali aj básnici. Nie je to nič smiešne, ale je to pravdivé. Mm-hmm. Napísal jeden básen na obranu detí a v tej básni sa hovorí: úradnú prácu robieval aj doma. Lekári po infarkte napíšu nám do karty. A každé dieťa, každý večer, čo má? Domáci úloh na 3 infarkty. To je vážne, to je názor, ale pravdivé. Áno, vyjadrila si svoj áno. názor. No. Ale by ste mohli aj zatlieskať. Lebo dobre. Čo, nemáte deti, alebo čo? Čo? Vy nemáte deti, alebo čo? Ja keď počúvam, ako Sulík hovorí, že ide vyhrať voľby, tak si hovorím, že my piati sme zbytočne skromní. My by sme tiež mali hovoriť, ideme vyhrať voľby. A viete prečo? Lebo my máme rovnakú šancu, že vyhráme voľby. A to ani nekandidujeme. Počkaj. Nie, ja nesúhlasím. My máme väčšiu. Počúvaj, ty si mi teraz presne, lebo ja som pri tej téme sa zamyslela, hej, že keď oni si to spojili s tou ABBA-ou, tak, takýmto nádherným mostom obrovským, tak aj my by sme sa mohli nad sebou zamyslieť, že tieto naše, hej, dve ženy a traja muži, že čo to znamená? To by tiež mohlo niečo znamenať, nie? Alebo že štyria starší a jeden mladší Tomáš. To by napríklad, hej, pre mňa ako ženu mohlo znamenať, že Olga tu nemá čo robiť. Ja už len s tým Geisnerovcom. Nie? Pekný most, nie? No. Neviem, no ale bojím sa, aby to nezaťažilo vzdušie. Ja len poviem za seba, ja v niečo, lebo všetci sme, ale toto treba aj pozitívne, aspoň na niečo z tohto sa dobre, pozrieť. Dobre. Ja by som ten maj bez tých domácich úloh vzal, lebo ja si pamätám, ja zase ako nie ako rodič, ale ako najstarší súrodenec, že ja som aj tak tie úlohy robil za tých mojich súrodencov, že vlastne aj tak to nerobili oni. Že aj tak to dieťa to neurobí, čiže zbytočné to tam mať. A dokonca raz sa tak rodič rozčuľoval, lebo nechápal, že jak to tá učiteľka mohla odhaliť. Hovorí, jak mohla prísť na to, že ti ja s úlohami proste pomáham. A ten detko hovorí, no povedala, že je nemožné,
aby toľko zlých odpovedí som sám dal.